Buď prekliatá! Preklínam ťa! Prečo? Aj tak nedosiahneš svoje. Moju tetu si presvedčila svojimi slzami, tak ako si to urobila s mojim strýkom Fernandom, ale mňa neoklameš. Zbytočne ma urážate, mne tým neublížite. Nenávidím vás. A budem vás nenávidieť po celý život. Stoj. Nechápeš, že už ťa nikdy nechcem vidieť. Prečo neodídeš? Prečo sa nestratíš? Ubližuje mi, keď ťa vidím. Už to nevydržím. Odíď. Odíď, prosím ťa, čo najďalej. Prosím ťa o to. Aj mňa bolí, keď vás vidím. Veľmi by som chcela odísť. Niekam ujsť. Aby sme sa už nikdy nemuseli stretnúť. Prečo mi to hovoríš? Čo ku mne cítiš? Hovor. Povedz, čo ku mne cítiš. Odpovedz mi, prosím. Cítim oheň, ktorý mi spaľuje hruď. Ktorý ma dusí. Ktorý mi vyráža dých. Celú ma pohlcuje a spaľuje. Ja cítim to isté. Určite je to nenávisť. Áno. Nenávisť. No, konečne si tu. Idem sa prezliecť. Niekto na teba čaká v knižnici. Na mňa. Kto? Niekto, koho by si tu nečakal. Octavio. Octavio, láska moja. Frida. Áno, som to ja. Znovu som pri tebe. Vrátila som sa tam, odkiaľ ma vyhnali. Aký si mokrý. Si tu, lebo si sa dozvedela o smrti strýka Fernanda? Samozrejme. Napriek tomu všetkému, čo nám urobil, som mu už odpustila. A prajem mu, aby odpočíval v pokoji. Prečo si ma v deň našej svadby nechala čakať pred oltárom? Musíš mi povedať pravdu. Ale celú pravdu. Takže si hovorila s doňou Josefou? Áno, s ňou. A ona mi náš domček predá. Pravda, že som sa zaviazala, že ho čím skôr splatím. To znamená, že si rýchlo musím nájsť nejakú prácu, aby som to zvládla. Zvládneš. Vieš čo, s krstným otcom si nerob starosti. Ja mu rád pomôžem so všetkým, čo bude potrebovať. Ďakujem ti, Marcelino. Za málo. Môj starký môže v pokoji dožiť svoje dni. Lebo ho nikto z tohto domu nevyhodí. Ozaj, povedz, nestretla si náhodou toho protivného Octavia Villareala? Áno. Stretla som ho. Aha. Povedala som mu, že ho nenávidím a že vždy budem. Výborne. Skvelé. Ten chlap si za tú svoju povýšenosť ani nič iné nezaslúži. Bože, krstný otec. Skoro som zabudol. Uvidíme sa o chvíľu, hej? Idem za ním.
Odpovedz mi, Frida. Prečo si tak zmizla? Ak si ma milovala, tak som si zaslúžil aspoň vysvetlenie. Nemohla som vysvetľovať. Lebo som ťa ľúbila. Tomu nerozumiem. Keď som prišla sem do tohto mesta, pracovala som u tvojho strýka v továrni. A už vtedy som vedela, že ma nemá rád. Potom sme sa spoznali. Zamilovali sme sa. Ale keď to zistil tvoj strýko, ako by zošalel, začal mi znepríjemňovať život. Robil všetko možné, len aby nás rozdelil. Podľa mňa si myslel, že nie som na tvojej úrovni. Že nie som vhodná nevesta. Oktávio, prosím ťa, už sa nevypytuj. Ty nevieš, ako veľmi ma to bolí. Prepáč, ale musím to počuť celé. V tú noc pred našou svadbou prišiel tvoj strýko za mnou. Vyhrážal sa mi. Povedal, že ak ťa neopustím, tak ťa vydedí. Teraz dúfam, chápe, že som nemohla dopustiť, aby sa ti stalo niečo také. Utiekla som. Nechcela si sa vydať za niekoho, kto by nemal majetok. Išlo ti o peniaze. Čo si to povedal? Tak toto si o mne myslíš? Po tom všetkom, čo som prežila. Vieš čo? Prepáč mi, Oktávio, mrzí ma to. Nechcela som ťa obťažovať. Počkaj, Frida. A na čo? Na čo mám čakať, ha? Teraz ma fakt mrzí, že tvoj strýko je mŕtvý. Lebo nie je tvoj dôkaz, že ti hovorím pravdu. Prisahaj, že hovoríš pravdu. To prisahám! Nevyhľadala som ťa, pretože som vedela, ako veľmi máš rád strýka Fernanda. Nechcela som, aby si trpel. Obetovala som sa, lebo to bolo kvôli tebe. Nič som ti nepovedala, aby si sa netrápil. Nechcela som, aby si svojho strýka odsudzoval. Spravila som to, aby som ťa chránila. A chránila som ťa, pretože som ťa milovala. A ešte stále ťa milujem.